by se takto primozol na kotku a tam inde tam je otvorené dve okna a tam je to kotka ladu budeš. Môžete si kúkajte. Ešte sa môže ísť s hentou lanovkou. Ale to je nič. To ide síce takto hore, čiže do tej oného. Ale tam ešte musíš ísť strašne dlho tež. Keď sa ide. No kúkajte na hinto. Máme poďme ešte bližšie. Prístroje. Mati. To máš normálne sneh? To je sneh hento. To je zaujímavé, že? Počujem, toto sú najkrajšie plesené, víš, štrbské je veľmi pekné. Čo tam ešte nízka cena? No, štrbské, popradské, tam som bola ako malá, ja si to nepamätám. Nie? Tak sa nám oplatilo, aha, ak sa vyšlo. Vidíš teraz celý Lomnický štít. Tam by si išiel, ten Lomnický. Na čpech môže ísť do sebe. Neviem, či už aj kabinka nejde dole.